Chápeš? Ty kokso. Štvrtáčka. Zaľúbená. No, možno. A kde ste to boli? V Edene. Edene, a dobre bolo, hej? Fajne. Dievčatá a tak? Alkohol a tak? Alkohol, no. No. A ešte čo sa také stalo teda? Nepodešol si žiadnu? To 2000, koľko sme vypili? 2200 sme prepili. A sme vyhrali fajne. Čo ste vyhrali? No však s tým oným. Amú cenu. A jaká to bola súťaž? To proste si objednal a si dostal čierací žreb k vodke. Aha, a vy ste zotreli a A ja mali som ste tam? rozdiel pivom. Za to si vyhral, hej? To si teda vyhral, fakt. To treba povedať. Neverím. Neverím. Kameruna. A kto bol ešte? Okrem Janky? Maťa. Bo dve baby? Čo? Dve baby? A máte aj ktorá? To nepoznám. Tam na fotke, čo si mal? Nie, tá blondina, čo z dopíne? Ona je z dopy, ale neviem, či je blondina. Nevieš, že je blondina? Taká špinavá blondina. Ako si mám mať niekto? Kurva, ja by som to tiež dal jednu. 6, 7. 6 asi. A pusto pivo. Jak brzo. Brzdiace? To je skôr taký kašali doktor. Fajne bolo. Ukážeš mi tú Ale pišťalku? každý vyhral suchovku, čo ty? Čo, ja som jediný vyhral štovku. Vedel, že Práve tebe roval sekne. tady vec sa s ňou. Nie, to potom sme si nakoniec mi tam vysypali toto a ten žašník, dobre, 2 podletel, no. A potom sme si ešte museli objednať, lebo sme mali 3 také Keď pôjdeš zajtra do nevydané. školy, tak povedz babám, nech pekne Henkisek dajú Biovi, že Bio sa Žiadne také, to je babíne. A ešte zajtra máme páčinkov party. Počúvaj, tá im povedz, nech prídu a zahráme si Henkisek. Zajtra máme páčinkov party a pijeme. A kde? Na ekonóme, ne? Chcem ísť tiež, chcem si zahrať Henkisek. Zákaz vstupu. Janka byla ona byla na Stavajskej, nie? Na Starajske. A tak sme sa dohodli, že Jasné. medicína šiltovka. Ale slabo píska tá pišťalka nejako. Však za píska normálne je človek. Jednoty. Normálne. Nie, to... Sice Robo spí nemôžeš. Malo už tak pískať. No ukáž jak. Nemôžem, však Robo spí. Dávaj. Robo spí. Chod na chodbu od zapisky. Nemôžem. Jasné. Robo spí. A zavri dvere a my budeme počuť Ale aj z tak. chodby To môžeš. není pre divákov. To je pre Ja už som pískal poslucháčov. dvakrát. Nebude pre divákov, neboj sa. Nie, to už som pískal dvakrát. Do tretice všetko dobre. Dodo. Si robíte zo mňa srandu, tak nie. Aj hej. Nerobíme si. Čo píšeš? A čo ma? Bio, nepíš, život ťa naučí. Nepíš, život ťa naučí. Dobre, Odkiaľ máš také ponechadlo? odchádzam sa za To bolo neuč sa. Život ťa naučí. To píš, to mňa naučil. To len zľubovne. Opík! A ja som tu. O, Marci, blízko. Definitívne. Vlado. Spiaci Robertus. Vlado. Kde tam to Patrikus. reagovanie, hej. Biolus. A Dodo. A Dodes. El Dodo. Počkaj, kde sa to nastavuje El reagovanie, Devil Vlado? Dodo. Hej, Čo? kde sa nastavuje riadka? Už to mám asi. No vidíš.